Pozdravím všetkých, po dvoch rokoch idem dávať novú sériu videí, keďže už Kysuce už som natočil viackrát, tak skúsime iný región, Bratislava okolie. A nachádzame sa na Slavine, oproti máme mesto Bratislavský hrad. A toto je taký dosť dôležitý styčný bod, lebo viac menej je to taká vstupná brána do Malých Karpat. Ale dnes túto prvú trasu si dáme ku hradu Devín. Po červenej značke, to je v podstate posledný úsek cesty hrdinov SMP, takže viac menej to trošku spoznáme. Čak ako zvyčajne, keď niečo zaujímavé, nejaký výhľad alebo čokoľvek, tak predstavím počas tejto cesty. Máme si ešte jeden záber na Bratislavský hrad, ktorý mám teraz priamo pred sebou. Aj na časť mestskej časti Bratislava, Staré mesto, ktorá je veľmi pekná, historická, zaujímavá. Teraz bol taký dlhší úsek, viac menej som zišiel dolu. Do Slavičov dolia, Mlynskej doliny na križovatku a potom cez časť Staré grunty. Zatiaľ nejaké výhľady ani neboli, takže viac menej až teraz som znova nad mestom, ale tuto vidieť Kamzik vežu, tak aspoň krátky záber na ňu. Dobre, ale už tuto pôjdem doľava, už do prírody priamo smerom na Devín. Je to celkom zaujímavá cesta. Som prešiel cez jeden lesík, potom zostal dole na cestu. Cez ďalší lesík, po týchto schodoch som vyšiel dokonca hore. Zas tu nejaká obytná zóna, nejaká časť oddychová. No, je potrebné sledovať veľmi pozorne tú červenú značku. To človek ľahko by odbočil niekde inde. Takže uvidíme, čo priniesie ďalší priebeh cesty. Dobre, tu je nejaký výhľad na okolité kopce, Malý Karpat. Prišiel som odtiaľ a teraz vlastne smerujem tuto hore. Smer Jezuitské lesy, tam ukazovala značka. Tam bol rozcestník na tej druhej strane mosta. Takže dôležitý rozcestník, Švábsky vrch, 125 metrov. Takže už viac menej od posledného videa idem len cez les, čo je super, že už som len v prírode. Takže pôjdem ďalej po červeném týmto smerom, na Devínsku kobylu. Prišiel som vlastne odtiaľ, cez Jezuitské lesy. Vidím, že tu je odbočka do Dubravky, takže taký dôležitý styčný bod medzi Karlovcom, Dubravkou a Devínom. Dobre, tak idem ďalej na Devínsku kobylu. Ďalší dôležitý bod, Dubravská hlavica. Takže aj tady to sa dostať po žltej na Devín, hrad Devín. Tam vlastne je asfaltovaná cesta, cyklotrasa tiež. Takže tu je taká križovatka. Ale ja budem tu pokračovať ďalej po červenej na Devínsku kobylu na rozhľadňu. Ešte pol hodinku. Tak, a som na Devínskej kobyle pri rozhľadni. Samozrejme idem na ňu o chvíľu. Odtiaľ na výhľady. Prišiel som odtiaľ. A potom pôjdem túto dolu smerom na Devín. Thank you.
ešte po ceste venovať takéto ďalšie výhrady. Už idem vlastne dolu z kopca z Devinskej kobyly do Devina. Čo sa mi naskytne. Tak, tu máme ďalšiu značku, úzky les. Prišiel som tady to zvoja a pôjdem sem do Devina. Ale celkom taký zaujímavý les. Je to aj chránené územie, tuto, čo som čítal, tak pozrieme, ako to tu vyzerá. A ideme dolu. Sme Devín. Tak, to je pekná čistinka s peknými výhľadmi. No, to že tam niekde hore. Som bol. A pokračujeme dolu. Tak, sme v miestnej časti Devín, ešte kúsok ku hradu. Tu je miestny kostol, centrum. Takže viac menej už je to. Tak, pomaly záver ešte. Ešte pôjdem ku hradu. A som tu. Pod hradom Devín. Priamo. Cieľ cesty ja Devín a prišiel som odtiaľ zhora z Devinskej kobyly, kde som bol asi 5 hodinkov a tu som potom zišiel. Takže toto je koniec. Pamätá trasy Bratislava a okolie.